Zdravíčko, dámy a páni, vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli, no a vítam vás u štvrtom dnešnom dieli z hry Auta. Čaká nás štvrtá kapitola príbehového režimu, na ktorú sa veľmi teším, pretože opäť si odomkneme podobne ako v predchádzajúcom dieli v tretej kapitole novú lokáciu, a to spoilerový priesmyk. No a budú nás čakať nejaké opäť zaujímavé súťaže, výzvy, no a uvidíme, čo nás čaká a neminie. Tak, dúfam, že ste ready, ja takisto, no a bez zbytočných kecov a zdržovaní môžeme ísť rovno na to. No a poďme pokračovať ďalej v našom príbehovom režime. No a ideme na to, no a začneme rovno ešte tu v Fladičových kúpeloch. Slovíčko. U doka Hudsona, pretože nás čaká nejaká doktorová prehliadka, tak poďme na to. Uděláme si prohlídku. Nový koně pod kapotou tě poslouchají. Jo, doktore, to vylepšení je fakt super. No, tak proč neukážeš tomu bláznivýmu staříkovi, co v tobě je? Takže také priateľské preteky, dalo by sa povedať. Takže žiadne nové súťaže si za toto neodomkneme, tak ideme rovno na to. 3, 2, 1, štart! Ou, tesný súboj s dokom Hudsonom. Všechno je otázka tréningu. On sa ma drží ako kliešte, ty vole. Toto som posral. Našťastie to ešte dobre dopadlo a tesne som sa vrátil cez tú skratku pred všetkých, okej. Hej, koukejte, čau čau. Pořád na to mám. To bylo pro fanu. Kdo je dobrý? Já! 281 jsme vytiahli. Paráda. No jo. Tuším nový rekord, ak sa nemýlim. Keď nerátam preteky o Piston Cup, samozrejme, lebo tam môžete vyše 300 pojazdiť. Oh. Už zase! Ešte mi nezaschnulo lak! Bolo tesné. A nestihol som. Presne, tak to má byť. Čau. No jo. Pořád na to má. To bylo dobrý. To bylo pro fandy. Koukejte, čau čau. Přesně, tak to má vypadat. No a vcházíme do posledného kola. Jsem dobrý, čeče. S pohodovým náskokom úplně. A ideme si po ďalšie jednoznačné víťazstvo. Hej, koukejte, čau čau.
kdo je dobrej? Já! Přesně, tak to má vypadat. Čau, čau. Čau. Čau, čau. No jo. Pořád na to mám. Oh, som trošku zle skočil. Áááá, krásny odraz. Ešte sa nám takto zajebal krásne do slopa. Vôbec mu to nevadí, že ako cez neho prechádza ten slop, úplne to má v paži totálne. No a zase vyzývateľ za nami druhý skončil. Proste buď mám ja na to šťastie v tejto hre, alebo proste je to nejak naskriptované, že ten vyzývateľ tých daných pretekov, respektíve súťaží, vždycky skončí za vami druhý. OK, takže druhý Doc, tretí Filmor, štvrtý Ramon, piatý Šerif, seba už nemusíme hovoriť, lebo my furt skončíme prvý, takže na čo to obkecávať neustále dookola. Tak, paráda, ďalšie preteky za nami. No a čo sa týka trofej, máme skoro polovicu získaných trofej, takže paráda. Jak sa daří. Takže to by sme mali, no a teraz, dámy a páni, nás čaká ďalší duel v tejto hre, tentokrát proti Sally, no a ideme si odomknúť poslednú, tretiu novú lokáciu v tejto hre, a to spoilerový priesmyk, a čaká nás Sallyn šprint veselého volantu. Poďme na to. Ahoj, nálepko, vezmeš mě na výjíždku, jak jsi mi slíbil? Starý motel? Tak jo, dlouho jsme tam nebyli. Super, takže hezky pomalu, jo? No jasně. Ani nezařadím na trojku. Dámy mají přednost. Tak jo, když říkáš. Podobne ako duel so šerifom, tak aj teraz nás čaká v podstate jedno také neúplné kolo, by som to nazval, pretože bude to poprvýkrát v tejto hre, čo vlastne budeme mať preteky, ktoré budú mať jedno štartové a jedno cieľové miesto, takže preteky budú začínať na inom mieste a skončia na úplne inom mieste. No a to znamená jediné, že keďže si pokiaľ vyhráme tento duel, tak si sprístupníme poslednú novú lokáciu, a to spoilerový priesmyk a až 3 nové súťaže, a v zápäti tým pádom budeme môcť doloviť aj posledných 6 pohľadníc. Tak, máme sa na čo tešiť, poďme na to. 3, 2, 1, štart. Zatiaľ sa nás celý drží, trošku nás tu chce vytlačiť mimo trate. Takovej trapas. To bylo pro dámy. Je stále vedľa nás niekde. Vole! Dobre, s týmto som nepočítal. Sally nás totálne skoro dostala do hodinu úplne. Ešte, že som to ako tak zachránil, ale teraz máme čo doháňať. Tak poďme na to, poďme na to. Takže sme v netradičnej pozícii, že sme poslední. Čo sa nezvykne stávať v tejto hre. Proste túto pasáž som takisto miloval v tom filme, ako išli na tú svoju prvú ako keby výjazdovku ku tomu motelu starému, ktorý už potom v dvojke bol opravený. A potom už vlastne v dvojke je opravený ten motel a už plne sa využíva ako reštaurácia taká menšia. Takže... Čau, čau! Takže tak.
nechcem podvádzať a v tomto dueli radšej turbo nedám. Radšej nech je to tesne vyrovnaný súboj zo Sally. Drží sa nás ešte stále v jednej sekunde. Proste túto pasáž som tiež takisto miloval, ako prechádzali celým týmto, celou touto oblasťou. No a teraz, Česne, bohužiaľ, Sally, musím ťa opustiť. Teraz musím bohužiaľ využiť to turbo, aby som mal dobrý doskok. No a pomalečky sa blížime aj k cieľu. Presne, tak to má vypadať. Čau. No a sme v poslednej sekcii, posledné zákruty a sme na cieľovej rovinke. Tak s niecelým 12 sekundovým náskokom vyhrávame tento duel. Takže prvý duel, ktorý mal rozdielne štartové a rozdielne cieľové miesto. Takže sláva víťazom, čest porazeným, Sally je tá porazená tentokrát a Blesk znova vyhráva. Oh yeah. Tak, máme presne nad polovicu trofejí, 126 250, ale mali by sme už dávno tých 125, len kvôli tomu, že sme nerobili tie ostatné úrovne v tých troch minihrách, ktoré majú viacej úrovni, tak preto máme len teraz tú polovicu získanú. Takže aby ste vedeli. Pamatuješ, jak sme tu byli poprvé? Jo, když jsi se mnou poprvé zazávodila? Tak to přece nebylo. Nikdy na to nezapomenu. Ani ja na to nikdy nezabudnem, lebo ja to mám stále čerstvo uložené v hlave. Ten moment. Ako sa prvýkrát dívali tam dole, na celé to okolie. A potom Sally porozprávala ten príbeh o tej diaľnici 66, respektíve o tej diaľnici, ktorú tam postavili, aby mali rýchlejší prejazd a nemuseli prechádzať ľudia cez tú 66, Route 66, čo je jedna z najznámejších ciest v Spojených štátoch. Takže tak, tri nové súťaže, okruh spoilerovým priesmikom, Monster Truckový masaker a Blázni na trati, OK. No a keď sme už na tomto mieste, tak rovno z tohto miesta môžeme ísť aj na ďalšiu súťaž, okruh spoilerovým priesmikom, tak poďme na to. Tá amerikánska krajina sa mi zdá naozaj čudná, nemyslíte? Samé nebezpečné zákruty, prekvapenia a tie vzdialenosti, súhlasíte so mnou, kolegovia pretekári? Budem závodiť nebo kecať? Sa mi tiež páči, že keď hovorí ten Slovák Flathead, takže normálne dávajú aj slovenské titulky. Takže taký malý detail, keď ste si náhodou nevšimli. Tak, poďme na to. No a toto bude, keď nerátam okruhy o Piston Cup, tak toto bude najkratší okruh v celej tejto hre. Takže budú to rýchle 3 kola, tak poďme na to. 3, 2, 1, štart! Slušný štart, musím povedať. Konečne sa aspoň raz podaril. No jo. Hej, koukejte. Čau, čau. Jupi! Len Flathead sa rozhodol ísť mojou trasou, teda cez skok. A skrát u zápäti. No a ako vidíte, už sme v podstate aj rovno v cieli. Takže ani 40 sekúnd netrvalo to kolo. 36 sekúnd 97 stotín. Takže brutálne rýchle kolo akože. Duším vraj niekto to dal aj pod pol minútu, jedno kolo na tejto trati. No jo. Tak ako možné to je, ale proste žiadnu chybu by ste nesmeli spraviť a proste... Vy ste museli také perfektné kolo spraviť, že aj so skratkami, aby ste to dali tesne pod pol minútu. Neboli sme ďaleko, 31.26. A musíte presne dobre manažovať to turbo, aby ste to dali pod tú pol minútu.
Bo možné to je ako. Přesně tak to má vypadat. To bylo pro fandy. O pol minútu to nebude, nevadí. Ale dali sme to po 31 sekúnd, paráda. Tak, ďalšie víťazstvo. Druhý Flathair, tretí Vincent, štvrtý Sony a piatý El Guapo so zlatými nárazníkmi. Mu to nejak nevyšlo tentokrát. OK. Tak, paráda. Ďalšie bodíky na naše konto. Bodíky sa používajú na to, aby ste si kúpili nejaké tie... či už auta do multiplayeru, alebo... Nie že multiplayeru, ale do toho módu versus, alebo prípadne do tých tréningových pretekov, pokiaľ si chcete tak natrénovať nejakú trať, hoci ktorú. Ježišmaria, zrazu sa tu zjavil tento. No a čaká nás lovenie pohľadníc opäť raz, ale už našťastie naposledy v tejto hre. Posledných 6 sa skrýva tu, niekto po okolí spoilerového priesmiku. No a ešte nás tu čaká jedna súťaž a to blázni na trati. To bolo tesné, to bolo tesné. No a ďalšie pohľadnice sú týmto smerom. Toto sa mi ešte nikdy nepodarilo preskočiť na prvý pokus, tak... Vyjde to tentokrát? Jasne, že to nevyjde. Jasne, že to nevyjde na prvý krát. Prečo nie? Proste najviac turba si musíte pošetriť práve na ten preskok. No nerob si sr... dobre, pohodka. Žijeme. Á, prežili sme to. Nice, super. Tak nám to vyšlo, výborne. Tu aspoň tie bleščíky pozbierame, nech máme nejaké tie bonusové bodíky ďalšie. No a teraz nás bude čakať úzka cestička, takže musíme dávať bacha. Aby sme nespadli. No a tu ďalšia pohľadnica, super. Paráda. No a už nám zostávajú len 4, lenže ešte jedna taká oblasť z tohto spoilerového priesmiku je ešte v úvodzovkách uzamknutá. No a dokým nesplníme tú súťaž blázni na trati, alebo ju neodjazdíme, tak tá oblasť pre nás zostane zatiaľ zamknutá. Takže musíme najskôr odjazdiť tie preteky. Presne, tak to máme. A až potom budeme môcť ísť po tie posledné zvyšné pohľadnice. Čau, čau. No a našťastie tú súťaž máme hneď blízko, takže... Ahoj, jak sa máš? Takže rovno ideme na ňu. No a tu nás čakajú títo fagani, ktorých som nemal rád v tej jednotke. Jak sa vede, čeče? DJ a Wingo už tu na nás čakajú, no a čakajú nás blázni na trati. A ešte sa ku ním pridá ten Snotrot a ten... Ako sa volá ten štvrtý? DJ Wingo a boha, ja som za... Boost, tuším sa volá ten štvrtý, ak si dobre pamätám. Tak poďme na to. A preto sú presne títo štyria. Sorry, šéfe, uzavírka. Silnice je v pořádku. Jo, ale pro tebe je zavřená. Cože? Říkal jsi něco? Říkám, že je pro tebe uzavřená. Ne, pořád tě neslyším. Dej si odjezd, kámo. Nebo co? Rozsekáš mě tím svým spoilerem? Hej, počkej! Tak hele, ty pojízdnej repráku, dáme si 3 kola. Já, ty a tihle tví kamarádíšci. Když vyhraju, pustíte mě dál. A klidně si dej obohacený palivo, myslím, že ho budeš vážně potřebovat. Tak jo. Toto. OK. Tak, koledovali si. Nechcú nás pustiť, tak dostanú lekciu. No a teraz si všimnite dobre, že ja som medzi Vinkom a Boostom a zrazu teraz som úplne naľavo a bol som medzi tými dvoma. Takže trošku nepresná cutscéna, ale dobre, no. OK. Tak, poďme na to, dámy a páni, takže tretie miesto, nová súťaž, OK. No a porazí týchto frajerov, tak ide sa na to. Let's go, štart.
Ježišmaria, všetci mali hrozný štart akože. Ako jediný som odštartoval dobre. No a toto je práve tá oblasť, kde sa nachádzajú tie posledné 4 pohľadnice. A práve táto oblasť, cez ktorú teraz prechádzame a ešte cez ktorú jednu pasáž budeme prechádzať, tak tie sú zatiaľ uzamknuté. Takže preto by sme nevedeli získať tie posledné 4 pohľadnice ešte pred touto súťažou. Dve sa nachádzajú v tých kopcoch pohľadnice, no a dve sa nachádzajú v tomto banickom tuneli, tie posledné pohľadnice. Takže tak. No jo. Wow! Au. Nevystihol som to presne. Teraz nás čaká najviac uholnatá zákruta v celej hre. Teda zákruta s najväčším uhlom v celej hre. Priam nekonečná zákruta by som ju nazval. No a prvé kolečko je za nami, takže niecelé 2 minúty trvalo. Takže pomerne dlhá trať. No a jedna taká nevýhoda tejto oblasti, spoilerový priesmik, je tá, že v tejto oblasti, aj keď budete mať ako keby noc chladičových kúpeľov a budete chcieť prejsť do spoilerového priesmiku, tak noc vám nezostane, pretože jediná denná doba, ktorá je dostupná v tejto oblasti, je takýto západ slnka. Takže proste tmu tu neviete mať v tejto oblasti a ani normálny deň, takže len takýto západ slnka tu môžete mať ako dennú dobu. Takže pri prechode z kúpeľov do priesmiku, tam ešte noc platí, aj presne tá denná doba, ktorú máte v tej opačnej lokácii. No ale keď už budete chcieť prechádzať medzi chladičovými kúpeľmi a spoilerovým priesmikom, tak v tú spoilerovom priesmiku máte vždycky len jednu dennú dobu a to je takýto západ slnka zhruba. Presne, tak to takže tu noc neviete mať v tejto oblasti ani normálny deň, keby poludnie. Presne, tak to má vypadať. No a týmto skokom chádzame do posledného kola týchto pretekov. Kdo je dobrej? Já! Hej, koukejte! Čau, čau! Čau. Čau.
osobnej zákrute. No a týmto krásnym doskokom doskáčeme do cieľa. Ja som rýchly a stávame sa víťazmi týchto pretekov. Paráda. Druhý boost, tretí Wingo, štvrtý DJ a piatý Snodrot. Nice. Super. Smúla, vyhrál som. No tak, neplačte mi tu takto. Áno, tak hoši, neberte si to tak. To chce klídek a pohodu. Vyražte si na výlet. Ještě se uvidí. Padáme! No a vďaka tomu, že sme vyhrali tieto preteky, tak sme získali v zápäti od toho boosta poslednú tretiu nádrž do turba. To znamená, že sme dosiahli maximálnu úroveň zrýchlenia, takže tá čiarka pre to turbo bude brutálne obrovská. No a odomkli sme si novú súťaž Čiková výzva a tá nás čaká až v Tlmičovom údolí, takže nás bude čakať dlhý prechod ako keby. Takže fajn, takže to by sme mali. No a teraz si ideme po tie posledné 4 pohľadnice, no a ešte cestou za tou ďalšou súťažou potom ich vrátime Líze konečne. Takže už od prvého dielu zbierame tie pohľadnice, no a konečne ich budeme môcť vrátiť Líze, takže paráda. No nerob si srandu. Som si nepamätal, že kde presne sa nachádza ten výskok, takže preto som išiel pomaly. Dobre, no a teraz nás čaká dlhá cesta a do obrovských vysočín, pretože v týchto vysočinách sa budú nachádzať dve pohľadnice a potom posledné dve sa budú nachádzať v tom banickom tuneli, cez ktorý sme takisto prechádzali počas týchto pretekov. Takže jedna pohľadnica je tu pri vodopáde. Nice, super. 17.20 už máme, super. No a ako vidíte, tá čiarka je brutálne obrovská. Aspoň hromada bodíkov, vďaka tým bleščíkom bude znova. Uo! Tak, 18.20, paráda. Ježiš, sorry. OK. Ideme do banického tunela. Paráda. A už len jedna nám zostáva, tá je úplne že pri výjazde z tohto banického tunela. Presne tak to má vypadať. Hej, koukejte, čau čau. Ježiš.
prešvihol som. Toto sa mi nepáči, že musíte, že najskôr zabrzdíte, dostanete sa na 0 km za hodinu a potom ešte raz musíte stisnúť šípku dole, aby ste mohli zaradiť spiatočku. Dobre. A hlavne nespadnúť stadial to. Yes! Je to tam, dámy a páni, podarilo sa. Super. Všetkých 20 pohľadníc máme. No a môžeme ich konečne ísť vrátiť Líze. Tak, paráda. Au! To je ale zlé auto. Takže prezatiaľ sme v Tlmičovom údolí, pardon, spoilerovom priesmiku skončili. Už žiadna súťaž nás tu čakať nebude. Takže teraz sa musíme vrátiť do Chladičových kúpeľov, tam nás čaká jedna súťaž a ešte v zápäti potom aj jedna súťaž nás čaká potom v Tlmičovom údolí. Teraz nebočíme doľava, ale doprava na most. Presne tak. Kdo je dobrej? Já! ...284 sme už vytiahli, paráda. Čau čau! Takže tu je prechodový loading medzi spoilerovým priesmikom a chladičovými kúpeľmi. Tak. Takže sme späť v chladičových kúpeľoch. To bolo pro dámy. No a ideme najskôr, aby sme to mali vyriešené, najskôr ideme vrátiť pohľadnice Líze. Ty budeš ten? Našiel si všetky pohľadnice. Áno, našiel. Vidíš? Ja ti říkal, že je najdem. Jo, sú všechny. Nevěřila bys, jak daleko některý dolítli. Byli skoro po celý 660. Kterej ty seš? Blesk McQueen? Já jsem našel tvý pohledy. A tady jsou, celý den je hledám. Ona je totiž zábudlivá, neskutočne, takže ona ani nevie o tom, že ona ich vôbec stratila, takže tak. No a tu u Luigiho nás čaká jedna ďalšia súťaž a bude to Monster Truckový masaker. Tak, neznáme se poďme na to. Poďme na to. Monster Truckový masaker. No a budú to znova preteky na 12 kôl, takže aj v tejto kapitole budú dvoje preteky na 12 kôl, tak poďme na to. Guido, jak to, že ti má krásná pneu padá, co? E non urlare a me, mi hai sorpreso. Luigi, halo. Ahoj, môj přítel. Hele, do města přijeli nový auta a chtějí se mnou závodit. Potřebuju nový gumy. Chceš má slavná bílá pneu, jo? Ne, Luigi, potřebuju něco extra. Něco trochu většího. Dobré. McQueene, ke mně! Nadělám z tebe sekano! Před náma se neschováš! Tak to tu pro tebe něco mám, Guido? Dobrá, gumy už máš, ale máš taky mentální výdrž.
to brzy zjistíme. Do toho! Tak ideme na to. Bude sa to odohrávať na tom tej istej aréne, kde mal Mater tieto demolačné derby, len samozrejme trať bude trošku prerobená. Tie účely Monster Truckových pretekov. Tak poďme na to, poďme na to. Takže sme brutálne vysoký teraz akože, tak to bude trošku nezvyk. Tak poďme na to, žiadna nová súťaž za toto, tak OK, let's go. Takže sme len 4 a tak to je pohoda. Ale zase podobne ako u Matera to demolačné derby, tak aj tu má každé kolo len takých 20 sekúnd, takže to bude rýchlovečka. No jo. Začal sa nás držia celkom dobre. Kto je dobrej? Ja! Ja to robím vždycky takto, keď mám tieto preteky, že si striedam, že v prvom kole idem vždycky doľava a potom druhom doprava a tak ďalej, v každom kole do iného smeru. Aby to bolo také spravodlivé, že 6 a 6 krát na tú a na tú stranu. Kto je dobrej? Ja! Oh. Tohle doma neskoušejte, děcka. Škuto so mnou škublo pri dopade a bohužiaľ ma to dostalo tam, kde som nechcel. Ty vole, ten má ako rýchlo dohnal, čo ti jebe. Je pod sekundu. Přesně, tak to má vypadat. Vchádzame do druhej polovice pretekov. Sledné kolo. Čau, čau. Přesně tak to má vypadat. To bylo pro dámy. To bylo pro dámy. Přesně tak to má být. Kdo je dobrý? Já! Čau, čau. To bolo naposledy, čo som išiel cez ľavú stranu trate. A dochádzame už do posledného kola týchto pretekov a v poslednom kole ideme napravo. Oh, že by som ešte stihol dať jedno kolo, jednému aspoň, tomu sanitárovi. No poď, poď, poď. Nie, už to nestihnem. Čau. Nice, super. Je to tam. Napriek tomu, že sme ako Monster Truck, tak sme opäť napriek tomu vyhrali. Náš vyzývateľ hrabie spátula druhý, tretí obrovič a štvrtý ničiteľ, ktorému sme skoro dali jedno kolo. OK, ďalšie rekordy prekonané, paráda. OK. To byla čurina! Říkal se něco ty tam dole? Už je po závodě, Blesku McQueene. Už můžeš přestat řvát. No jo, pravda, promiň.
Tak, to sme zmákli a vysadí nás to tentokrát tu, už priamo v koničovom údolí a zase máme tmu, ale iba na pár sekúnd, pretože teraz nás čaká ďalšia výzva a tá bude zase cez deň. Hej ty, poď sem! No idem. No a čaká nás Chicova výzva, tak poďme na to. Hele chlapi, to je král silnic. Jo, spíš královna silnic. Čau, Chiquito, co tu děláš, starouši? Chtěl jsem zkusit pár triků, co jsem se naučil. Ale vrátil ses zpátky do školy? To je dobře, Chiku. Možná ti nechaj tentokrát odmaturovat. Vzdělání je důležitý. Víš, má pravdu. Au! Hele, moje kapota nebyla zrovna levná a ty mi do ní mlátíš. A ty taky. Dej bacha, jo? Hej, pane vzdělaný, chceš dostat lekci? Keď jinak nedáš... Tak, zase... Takže Chicova výzva. Tým pádom je logicky jasné, že náš vyzývateľ hlavný je Chick Hicks. No a ideme na to. Takže vy... A pozor, dámy a páni, takže tu už nestačí pódiová priečka, tu musíte povinne zvíťaziť týchto pretekov, pokiaľ si chcete sprístupniť novú súťaž. OK. Takže novinka. Takže napriek tomu, že sme až v 5 pretekoch a není to duel, tak proste musíme zvíťaziť, no. Tak nebude to jednoduché, obzvlášť proti Chickovi vôbec nie. Ty vole. Tak jo, začíname na ostro. Ja som myslel, že na ostro hráme už od nášho prvého stretnutia, ale dobre, no. Čau. 286 km za hodinu, takže sme dosiahli maximum, čo môžeme dosiahnuť, keď ste mimo pretekov Piston Cup, takže paráda. Super. Tento skok sa mi nikdy moc nedaril. To bolo pro fandy. A teraz mi to ako tak vyšlo, tak okej. Čau. No jo. Jaha. A toto je mimo trate, dobre. Fajn. Čau. Přesně, tak to má vypadat. Čau. To bylo pro fandy. To bylo pro dámy. No a vchádzame do posledného kola. Tak poďme na to. Ciao.
Jáha! Já! Čau, čau. Kdo je dobrý? Já! A jsme na cílovej rovinke a víťazstvo je naše. Yes! Jo, já jsem dobrý. O tom nikto nepochybuje, že si zlý. Tak, druhý Čík, zase vyzývateľ druhý, OK. Tretí Vincent, štvrtý Barry, piatý Sony. Ďalšie nové rekordy, paráda. A ešte nejaký ten bonus. OK. Zapomněl jsem ti říct, Čiku, že místní silnice nejsou jako závodní dráhy, na které jsme zvyklí. Ne, mají tu něco jako pravotočivý zatáčky. Pravotočivý zatáčky? No a stejně to nebyl opravdový závod. Nebyli tu žádní diváci a víš, jak to je. Když spadne v lese strom a nikdo to neslyší, jak víš, že udělal bum? A spadnul vůbec? Máš pravdu, já zapomněl. Rád prohráváš před davy diváků. Uvidíme se na závodišti. Jo, jak myslíš? Na skle na trati, jestli se tam dostaneš. Jak to asi mohl myslet? Já už tuším, ako to mohol myslieť. No a odomkli sme si novú súťaž, Lesková lúpež. Hej, co na mne zíráš? No a v zápäti to bude predposledná minihra tejto, tomto príbehu. Hej, koukejte, a potom hneď v zápäti si po nej odomkneme aj poslednú minihru. Takže dve minihry teraz nás čakajú po sebe. Sú to také príbehové minihry, takže musíme ich povinne absolvovať. Tak, poďme na to. Čau, čau! Takže teraz musíme ísť pre ďalšiu súťaž sem do chladičových kúpeľov, tu na benzínku. Tak, poďme na to. Môžu dostať autogram? No a čaká nás Blesková lúpež. Let's go! No a opäť budeme mať dočinenia s týmito štyrma nusákmi. A bohužiaľ, obeťou bude Mac. Tamhle je! Připravený? Ja sám. Nekýchaj. Konaj. Tak, inštrukcie. Blesková lúpež. Teraz si dávaj pozor na chrbát Maca. Ovládaj DJ-a, Boosta a Winga, ktorí sa spoločne snažia okradnúť Maca. Takže čaká nás minihra, kde budeme hrať za 3 ďalšie nové postavy, DJ, Boost a Wingo. Za toho štvrtého Snodroda nebudeme, ten bude ako keby taká záloha, dalo by sa povedať. On bude taká pomocníčka doslova v absolútnom závere tejto minihry. Takže získaj bleskovú výstroj. Takéto krabice budeme musieť chytať a máme ich získať tuším 5 kusov za 5 pohárov. No a dokončením tejto súťaže si sprístupníme novú súťaž ďalšiu. OK. Dožeň Maca, prvá úloha. Tak poďme na to. No a náľavo máte ukazovateľ vzdialenosti jednotlivej postavy od Maca. Máme 2 minúty na to, aby sme ho dohnali, tak poďme na to. No a teraz ideme normálne po diaľnici, kde je hustá premávka, takže musíme dávať bacha. Pozor! Je to trošku náznak GTAčka s tou plnou premávkou na diaľnici. Pozor! Ten chlap je cvok! A
a už vidím Meka. No a tam, kde je tá modrá šípka, tak tam musíme sa dostať s DJom. No a to sa nám podarilo. Paráda. 43 sekúnd sa nám zvýšilo. Spí jak dudek. No a teraz ho svojou uspávankou uspí. Je, to je fajn. Trošku to pripomína tú pasáž vo filme, kde ho síce neokradli, ale bohužiaľ vypustili toho nechali vypustiť toho McQueena, ktorý sa potom zapatrošil do chladičových kúpeľov. No a teraz ovládame Boosta, no a s ním máme teraz tiež dohnať Meka a musíme sa dostať na Mekovú strechu a otvoriť jeho príves. No a na to, aby sme sa dostali na jeho strechu, nám práve v závere tejto jazdy Boosta pomôže ten štvrtý, tento člen tejto bandy, Snodrot. Pozor, kam jedeš! A už vidím Meka. Šípka nám ukazuje, že musíme ísť na strechu. No a takýto skokanský mostík pre nás má nachystaný ten Snodrot. Takže pomocou turba máme vyskočiť a máme dávať bacha, aby nám nedošlo palivo. Super. No a posledná fáza tejto lúpeže bude za Winga. Mekov ťahač je otvorený, získaj bleskové vybavenie. Tu dodnes neopravili ani po 15 rokoch od vydania zabagovaný ten ukazovateľ vzdialenosti u Winga. Len u Winga, u DJ-a a Boosta to ide správne, u Winga je to vždycky, hey, sa to vždycky v úvode sekne a potom sa to aktualizuje až v tej štvrtine jazdy. Čo deláš? Chceš, aby mne trefil šlak? No a už sme tu, zober bleskové vybavenie. Pozor, aby ťa nezasiahlo nič iné, okej. Okay. Tuším, 5 ich treba získať, ak si dobre pamätám. Oh, pozor, televízor. Dobre, už máme 3. Super, teraz pôjdeme trošku do kopca. 4, ráda. Oh. Nice. Mám to, mizíme. OK, takže lúpež úspešná. Bol okradnutý, bohužiaľ. Takže blesková lúpež dokončená. Takže za DJ-a sme to dali za minútu 16 a 57 stotín, za Boosta minúta 13 27 stotín a za Winga ani nie za minútu 57 sekúnd a 5 stotín. Celkovo 3 minúty 26 sekúnd a 89 stotín nám to trvalo. Paráda. Tak, lúpež úspešná, no a my pokračujeme ďalej. No a hneď v zápäti také nadviazanie na túto lúpež nás čaká súťaž s názvom Blesk vracia úder. To znamená, že tentokrát si pôjdeme podať týchto štyroch smrdov, ktorí nám okradli Meka. Ahoj, jak sa vede? Tak poďme na to. Len musíme pre túto súťaž ísť znova do Tlmičového údolia. Takže tak. No a bude to v zápäti posledná minihra v celom tomto príbehu, takže už potom viac minihier nebude, len aby ste vedeli. Takže späť do Tlmičového údolia. No a ako vidíte, mali sme tmu v chladičových kúpeľoch a zostala nám tma aj v Tlmičovom údolí. Keby sme išli do spoilerového priesmiku, tak by nám to opäť preplo na dennú dobu, teda na deň. Pri tom západe slnka, tak nejak. No a tu nás čaká posledná minihra v tejto hre. Blesk vracia úder. Tak, poďme na to. Šerife, nevidel ste Meka?
Špatné zprávy, synku. Zrovna volal. Prijel po dálnici na západ a nějací vykukové mu ukradli z přívěsu tvou výbavu. Je v pořádku? Zněl trochu vyděšeně, ale řekl bych, že jinak mu nic vážného není. Dobře, že se mu nic nestalo. To ne, ty věci potřebuji pro další závod. Lotři jedni zlodějský. Počkejte, až vás chytím. A dost. Na mě si dovolovat můžete, ale na mý kámoše ne. Okej. Tak, ideme si to rozdať s tými štyrma hnusákmi. Lesk vracia úder, inštrukcie, dožen DJ-a, boosta, Vinga a Snodroda. Do každého z nich musíš trikrát naraziť, pozor, nech ti nevyprší čas. Takže týchto štyroch musíme, no a máme ich chytiť všetkých za 5 pohárov a dokončením tejto súťaže si sprístupníme nové preteky o Piston Cup, takže tým pádom sa blížime k záveru tejto 4. kapitoly tohto príbehového módu. 3,5 minúty máme na to. Zbláznil ses? Tak poďme na to. No a ešte k tomu, aby to bolo o to zaujímavejšie, tak budeme jazdiť. Čo to delá? Proti smere. Skrábeš mi cedeč? No dovol. Hej, skrábeš mi kapotu. Zavolám na tebe policajty. Poškrábeš mi CDčka! Kto je zvedavý na tvoje CDčka, mi povedz. Si na kvarta, jo? O co ti jde? Co děláš? Chceš, aby mě trefil šlak? Au! Dávej bacha, kam jede! Pozor! Au! No tohle, promiňte. Máš to u mě spočítaný! Pozor! Zústaň ve svém pruhu! Takže dvoch už máme vybavených, ešte dvaja nám zostávajú, takže ešte 6 nárazov do tých zmrdov. Takže DJ a Boost sú vybavení, teraz tretí pán na holenie Vingo. Ešte máme 2 minúty 20 sekúnd. Čo to deláš? Au! Dávej pozor, ty mistře! Au! Odžil si mi spoiler! To je... Hej! Čo to delá? Máš krásny spoiler, to uznávam, ale proste... Pozor! Nie každá krása vydrží večne. Kam to jedeš? No a posledný pán na holenie, v podstate najľahší na záver by som povedal, Snodrod. Takže Snodrod je taký pomalý ako slímak neskutočne. Takže on v podstate jedine ako pridáva je vďaka tomu kýchaniu, takže... No vlastne on sa nevolá Snodrod, viem, že v originálnom slovenskom zvíne sa volá tuším Smrkáč, či ako mu hovorili. Tuším Smrkáč sa volá, ale nie som si istý. No, paráda. Tak čas na háňačky, minúta 50 sekúnd 34 stotín, paráda. Tak sme to zmákli. Super. OK, Maženko. Čeče, ty jsi mi rozbil reprák. A koukni na môj spoiler, je prasklej. Máš štěstí, že tě nepotkalo něco horšího, synku. Uvidíme, co vám řekne doktor Hudson. Hele, to nebyl náš nápad. Jo, někdo si nás najal. A kdo? No, nějaký zelený závodák. Pamatuju si, že měl kníra. Čik. OK. Tak preto povedal, že tu vetu, že uvidíme sa, tak maj sa na trati. Pokiaľ sa tam dostaneš. Preto to povedal. Takže... A preto ešte títo štyria povedali, že ešte sa uvidíme, pretože oni tak asi tušili niečo, že možno že niečo sa stane dopredu. Takže nie nadarmo povedali tie vety. No a je to tu. Predposledné štvrté preteky o Piston Cup a v zápätí moja najobľúbenejšia trať v celej hre. Burákovská závodní dráha. Krásny ovalovitý okruh a jednokolo tam môže mať len 4 minúty a v podstate tam sa tie pneumatiky skoro vôbec neopotrebovávajú, takže ja si myslím, že možno aj celé preteky 12 kôl vydržíme na jednej sade, tak uvidíme, či sa nám to podarí. No a to budú posledné preteky, ktoré odjazdíme v tomto dnešnom dieli, v tomto štvrtom dnešnom dieli, takže najskôr musíme prejsť späť do chladičových kúpeľov. No a musíme ísť za našim Mekom, ktorý už čaká na náš odvoz, na ďalšie preteky.
Tak poďme na to. Tak, a sme tady. Hej, stávej, kámo! Takže čaká nás Burákovská závodní dráha, na tu sme potrebovali 115 trofejí. No a potom ešte jedni preteky nás budú čakať v Los Angeles, no a na tie potrebujeme 145 trofejí, to už máme, takže v podstate už máme istý prístup aj na tie posledné preteky, ale najskôr sa k ním musíme dopracovať. Tak, poďme na predposledné štvrté preteky o Piston Cup. No tak, jedem. Musíme najít Čeka. Šetři síly na závod, synku. Nevíš, co může přijít. Jo, jo, jsem v pořádku, Blesku. Svý věci máš zpátky a Flo se o mě pěkně starala. Teď nás čeká hezká a klidná cesta na závodiště. Můžeme si společně zaspívat. Na předním skle mouchy mám, nic si z toho nedělám. Je to tady. Teď jde o všechno. A nenech se vytočit tím, co ti Čik udělal. Soustřeď se a všechno bude, jak má být. Jo, jo, tak jo, dobrá. Tak já teda vyhraju. Preto hovoria, že ide o všetko, lebo pôvodne toto mali byť posledné preteky. Copak, Hromé? Nečekal si, že sa tu potkáme? Co? Ty jsi nechtěl přijet? Doufám, že si to nechtěl vzdát. Víš dobře, o čem mluvím, Čiku. Nemám páru. Jen se těším na přátelský závod se svým kámošem Bleskem. Zvítězí přece sport, nebo ne? A jak se máš, dlouho jsem tě neviděl. Přeji hodně štěstí. Lebo toto mali byť pôvodne posledné preteky tej Piston Cup sezóny, ale nakoniec ešte bude jedna cutscéna po pretekoch a tam sa dozviete, že prečo ešte budú jedni preteky. Tak, poďme na to, dámy a páni, moja najobľúbenejšia trať v celej hre. Krásny ovalovitý okruh, Burákovská závodní dráha, no a teraz pozor, dôležitý oznam. Pokiaľ chceš pokračovať v príbehu, musíš povinne v týchto pretekoch zvíťaziť. Takže tu opäť neplatia pódiové priečky, ale povinné víťazstvo opäť raz. Tak poďme na to. 3, 2, 1, štart! A tady jede 900 koní. A tady máme Bleska. Už zase se chystá předjíždět. Sledujte Bleska! Dneska dokazuje, že už dávno není neskušeným nováčkem. No vidíte, prostě toto robia naschvál, ako... No tak, počkejte na mě! Uhni, ty debil skurvený. No tohle, předjel další auto. Dokáže někdo zastavit Blesk? Nikdy nevíš, kde Blesk uhodí. To som sa len tak vyhol, akože. V horní části tribuny vidím skupinu fanoušků, kteří přišli podpořit našeho favorita, Bleska McQueena. Dneska 95-ku nic nezastaví. Předjíždí je jednoho po druhém. Vchádzame do druhej polovici pretekov a ešte sme neboli v boxoch. Komu se podaří zastaviť Bleska? Čau. Všechno je otázka tréninku.
komu se podaří zastavit Bleska? Blesk má společnost a začal nám trochu zaostávat. Jebe mu. A tady jede 900 koní. Tak nakoniec to vyzerá, že asi do tých boxov predsa len pôjdeme, pretože... A tady máme Bleska. Už zase se chystá předjíždět. Pneumatiky sú takmer na šrot. Ešte stále zelená palička, takže ešte... Teda zelená... A už žltá. Takže 10. kole do boxov, OK. Udajte miesto profíkovi, chlapci. Takže predposledný krát zastávka boxov v tejto sezóne Piston Cupu. Let's go. OK. 18 sekúnd, 82 stotín. Zhruba podobná zastávka ako pri predchádzajúcich pretekoch, ak si dobre pamätám. Blesk předjíždí dalšího závodníka. Na téhle dráze se mu... S 95 se určitě něco děje. Hra má vysadí presne do... nárazníka. Akože... A řídí se po závodní dráze bok po boku. No a sme v poslednom kole, takže... Len niecelé dve kola iba na tejto čerstvej sade. Ale raz sa mi podarilo objazdiť celé preteky bez zastávky v boxoch, takže tu neplatí tu neplatia tie isté pravidla, čo vo Formuli 1. A je to tam, yes. Super. Ďalšie víťazstvo. Druhý Aikens, tretí Jolsen, štvrtý Riley a Chick Hicks za už tretíkrát v tejto sezóne. Piatý raz skončil štvrtý v druhých pretekoch, takže Chickovi tá sezóna absolútne nevychádza, no a takto môže už jednoznačne zabudnúť na celkové víťazstvo, pretože už len jedny preteky nám zostávajú a to už nemá šancu, akože keď my sme všetky 4 vyhrali. Takže tak. Za chvíli bude oficiálne vyhlášen vítěz dnešního závodu Blesk McQueen a Chick. Tak hele, vyhráli sme oba dva. Poslouchej, Chicku, nevyhráli sme oba dva, vyhrál som ja. Když už prohráváš, tak proč neprohráváš aspoň se ctí? Vidíte, mění téma, pořád mění téma, vyhejbá se, nechce přiznat, že jsme vyhráli oba dva. Hej, přestaňte, ten závod vyhrál Blesk, záznam to jasně dokazuje. Mám návrh, Chicku, dáme si odvetu. Jo, tak ji oberu, třeba zítra večer, třeba přímo tady, co zítra večer přímo tady. To je neuvěřitelné, Blesk versus Chick v duelu na život a na smrt. Víš, Dareli, tak dramatický to nebude, dáme si Grand Prix Cardanovy Lhoty. 3 závody. Každý v jiné části tlumičového údolí a nakonec závod o zlatý píst. Je to možné? Samozřejmě. Neuvěřitelné. Bude to týden plný závodů, jaký ještě nikdo nikdy nezažil. Chicku Hicksi, přijímáte bleskovou výzvu? Jo, ovšem, že přijímám. Nezapomeňte se všichni dívat, jak já Chick Hicks číslo 68 vyhraju zlatý píst. Tentokrát doopravdy. Tak to som zvedavý. To sa teším na teba, akože. OK, tak dámy a páni, máme to za sebou. Predposledná, štvrtá kapitola tohto príbehového módu je úspešne za nami. No a v poslednej, piatej kapitole nás čakajú len 4 súťaže, z toho 3 cestné preteky. A posledné preteky o Piston Cup, takže už len 4 pretekov nás čaká, už žiadne minihry v poslednej kapitole, už to bude len čisto o pretekaní. No a budú to také zaujímavé preteky, pretože všetko to bude pod označením Grand Prix ako veľká cena a každá tá veľká cena bude v inej časti, teda v inej lokácii, takže na to sa veľmi teším. No a verím, že si nenecháte ten posledný diel tohto nášho staronového let's playa auta ujsť, už možno ešte dneska uvidím, pretože stále sme na tom časovo veľmi dobre a možno dneska sfúkneme celý let's play naraz, takže bolo by to super. Dámy a páni, toľko to ale pre dnešný štvrtý diel z hry auta. Verím, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite pod video hodiť like, budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, veľmi rád vám na to aj odpoviem.
No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook, Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá, či už z mojich dovoleniek, alebo z mojich osláv. Tak dámy a páni, to už je naozaj všetko. No a budem sa na vás tešiť o malú chvíľku pri dnešnom aj v zápäti poslednom, piatom pokračovaní tohto nášho staronového let's playa na hru Auta. Čakajú nás posledné 4 preteky už len. A budú to pomerne kratšie preteky, aj keď s dlhšími traťami, pretože dvoje preteky budú mať po dve kola, potom jedni preteky budú mať len jedno kolo a potom samozrejme posledné preteky o pistonka budú mať opäť raz 12 kôl, tak máme sa ešte na čo tešiť. To je ale všetko, dámy a páni, ja sa s vami prezatiaľ lúčim, no a teším sa na vás opäť o malú chvíľku pri poslednom piatom dieli z tejto hry Auta, tak verím, že si to nenecháte ujsť. Do tej doby sa majte krásne, užívajte si dnešný deň, no a do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.